Rovničky, rovničky, časť 8 je tu. A v tejto rovnici máme tentokrát dva rôzne menovatele, trojku a deviatku. Hľadáme najmenší spoločný násobok a to je deviatka, teda celú rovnicu násobím 9. 9 deleno 3 je 3 a 3 krát náš čitateľ, v ktorom je jednotka, je 3 krát 1 plus 9 krát x rovná sa 9 deleno 9 je 1, 1 krát čitateľ, teda 1 krát 7. 3 plus 9x rovná sa 7. Riešime túto rovničku. 9x nechávame na ľavej strane a na pravú stranu si presunieme číslo 3, teda na pravej strane dostávame 7 mínus 3. 9x sa teda bude rovnať 4. Ak chcem zistiť moju neznámu x, potrebujem teda urobiť opačnú operáciu násobenia a teda 4 podeliť 9 a dostávam výsledok 4 devätiny.